čokoľvek je skill, hej? Ako, jak sa hovorí, no neviem, či to hovorí, ale zvykne sa hovoriť proste, že ľudia, že čo nemajú talent, tak proste nebudú o toľko horší ako ľudia, čo majú talent. Akurát im to bude dlhšie trvať. Hej? No toto je otázka napríklad, že... Lebo, vieš, lebo treba... humor je evolučná vec. Áno. No a napríklad Joe Rogan je asi najznámejší príklad. On v kuse hovorí o tom, jak on hodiny do toho topí a jak kraftuje ten humor a proste orezáva slovíčka, aby tá veta nemala nič zbytočné. Aj to sračka. Aby to bola presná pointa. Hej? A normálne, keď si predstavíš, tak máš pocit, že on buduje raketoplán humoru. Hej? Mm-hmm. Že takéto je komplexné a proste všetko zapája. Musí fajčiť marihuanu, mať zažitky, neviem čo, hej? A potom počuješ ten jeho stand-up? Je to strašné. A je to o ničom. A akože, áno, za tých 30 rokov, čo robí stand-up, sa posunul, bo jeho prvý stand-up bol, že súložil so stoličkou na podiu, hej? To boli jeho joke-y. Mm. Tak teraz má také, že nebolo by cool, keby sme gorile dali steroidy, aká by bola silná, hej? Tak akože, trošku sa posunul. Ale za 30 rokov by si povedal, že asi by mal byť už inde. No. Čiže je možné, možno on je výnimka, hej, že má nejakú bariéru, cez ktorú sa nedá dostať. Ale možno je to tak, že tento humor buď máš, alebo nemáš. Neverím tomu, že niekto by sa vygrindil napríklad na Chappellov level. Pozri sa. Alebo na Carlinov level. Ja by som to takto asi Carlin je to ten starý? Či to je takto iný? Ten, čo zomrel. Taký si áno, on bol bohovi. Ja no, som ho zral takisto. Hall of Fame. Hej, ale akože takto, lebo ja to vidím proste asi so všetkým, hej, s tými skillmi, takto. Že, lebo je to skill proste, akože jak každý iný. Nikto sa nerodí jak Lasica, ani jak Satinsky, ani jak neviem čo, hej. Bill Burr, alebo kto. Ale proste musíš to cvičiť, hej. Ale proste to je to jedna z mála vecí, hej, keď už sa bavíme o tých skilloch, ktorou akože každý človek ju posesuje pravdepodobne do nejaké veci, jak sa posesuje po slovensky, ovláda ho. Hej, lebo už len tým, že sa zasmieš na vtipe, tak interaguješ s tým humorom. Proste, akože, keď si blb, hej, akože, že ti všetko preletí nad hlavou metaforicky, akože vtedy asi máš problém reálne, vadný, si vadný nejakým spôsobom, hej. Ale to je tak, jak so všetkým proste. Áno, keď zoberieš priemerného, ja neviem, čo teraz, idem derogatovať ľudí, hej, proste budem nepríjemný ľuďom zase, keď si zoberiem nejakého priemerného predavača, ktorý predávaš 20 rokov, hej, a evidentne nemá kapacitu na to, alebo nie, proste sere na to, hej, nerieši to, nikam sa neposúva a proste žije svoj život, alebo akože to nie je dobrý príklad, dáme nejakého robotníka napríklad, hej, akože to sú ľudia, ktorí majú vyčerpávajúcu robotu, ktorí robia ťažko, ktorí nemajú energiu na to, aby riešili nejaké sekundárne záležitosti. Väčšinou prídeš domov a oddychuješ, máš piči, hej, alebo nejaký tovarenský robotník. On sa nikam neposunie, lebo on nemá ani čas, ani energiu sa na to posúvať, hej. Ale napriek tomu môže byť vtipný, lebo máš proste nejakú interakciu s ľuďmi, vieš, v práci, nie si izolovaný, nežiješ v bubline, proste akože dostávaš sa s tým humorom do kontaktu, lebo to je bežná vec, to je takisto, ak nie je niekto schopný rozprávať na verejnosti alebo sa vyjadrovať nejakým spôsobom akože koherentným, takisto má niekto každý schopnosť akože humor nejakým spôsobom používať, hej, a s ním nakladať. Ale tam je akože ten problém tej v úvodzovkách meritokracie, teda v úvodzovkách problém meritokracie, jak ho zvyknem hovoriť, nie každému bolo naložené rovnako, čo znamená, že nie každý má, akože je tam nejaká podľa mňa tvrdý limit, hej. Človek, ktorý má nejaké akože poruchu mentálneho charakteru, hej, akože napríklad, ja neviem, nejakú debilitu, alebo debilita je hard, hej, ale idiocia, čo je IQ, neviem, či 70, či 80, to sú ľudia akože s veľmi podprimerným IQ, ten človek proste nebude mať tú kapacitu na to, hej, lebo tak, keď sa pozrieš na tú komplexnosť humoru, akože sú veci, ktoré sú smiešné z prvej, hej. Človek, ktorý je idiot, ktorý má IQ 20, ledva dýcha, sa pravdepodobne ani na to nezasmeje, lebo nie je schopný koherentne rozmýšľať, hej. Ale človek, ktorý má IQ 60, tak sa zasmeje na nejakej sprostosti, hej. Ale keď už idem nejaký metahumor, hej, level, ja neviem čo, Chappell, proste, že už to sekáš na seba, vieš, a už nie je ani ten, už ten vtip tam nie je, už je to len dačo medzi riadkami, len spojka medzi situáciami a on to nemusí, akože, že haha, teraz sa smejte, proste. Tebe to príde vtipne, niekomu to vtipne nepríde, vieš. A to je ten problém tej meritokracie, že nie každému bolo nadelené rovnako, čo znamená, že nie každý má tie limity na rovnakom mieste.
ale stále je tam akože ten potenciál narast, si myslím. Hej? A keby si chcel, keby, ja neviem, čo robia zle, možno, že slovenčina nie je vhodný vyjadrovací jazyk na to, aj to je možné, keď ja sa smejem, hej, bežne v komunikácii, takže skôr nie ako áno. Ideme si nejaký situačný humor, robíme nejaké joky, tak vieš, to mi príde to divné, že si boha, veď oni to robia dlho. Hej, a Gordulič, akože, dobre, ja beriem, on je super scenarista, dokáže perfektné veci urobiť, hej. Saifa sa snaží robiť humor, veľmi mu to nejde, aj keď akože situačne vie byť takisto vtipný, to, ten Oto bol katastrofálny, hej. To sa napríklad Gordulič sťažoval, že on si menil scenár, hej. Teda Trendy, myslím, že písal oni scenár na Ota. Ale proste, akože, vieš, je to také, že každý môže s tým pracovať, ale kurva, keď tí humoristi slovenskí sa tým živia, čiastočne, robia to profesionálne, majú vystúpenia, hej, XYZ v vystúpení do mesiaca, tak by to mali nejak tlačiť dade. Vieš, že je problém napríklad v týchto, tu na Slovensku nie sú, že specials, hej, no. Komici nemajú specials. A problém napríklad stand-up vystúpení je, že ľudia tam prídu, zaplatia si, majú očakávania, že sa budú smiať. To znamená, že už sú predladení. Vyjasnutí, áno. A nikto tam nie je triezvy. Nikto tam nie je triezvy. Ale to je aj na západe tak. Hej. Ľudia, tam chodíš posedieť jak do baru, akurát je to stand-up vystúpenie. Hej. Čiže piješ, dristáš, počúvaš. Hej. Uh-huh. No a už keď máš v sebe pár pol deci, už ti je viac vecí smiešnejších. Možno ich ani tak dobre nepočúvaš. A samozrejme, aj atmosféra, keď sa všetci smejú, smieš sa aj ty. A ani nemusíš vedieť, prečo sa smieš, hej. No a potom ty si Lužina, rozprávaš veci, čo na YouTube normálne, ja nechápem, že jak to tam vôbec takto uploadne, že má to svedomie. A ja sa zase na ňom chechnem, ja sa musím priznať. Nemyslíš vážne? Niekedy áno. Má zo pár dobrých momentov v podcaste. To nie je pravda, nejako. Teraz klameš. Ale on tam vystupuje a ľudia sa smejú. No, čiže on má pozitívny feedback. Mm. Ale už potom triezvi ľudia na YouTube už napíšu nejaké hejtiky.